Aké je tvoje hodnotenie zápasu, ktorý bol dlho otvorený, ale napokon sme opäť žiadny gól nestrelili aj neinkasovali? Bohužiaľ áno. Opäť si vytvorili, myslím, že do šanci a nepodarilo sa nám streliť gól, ale na druhú stranu šance mali aj Rusi a strelili ten jeden gól, vyhrali asi zaslúžený. Tento zápas bol pre teba špecifický, možno pretože ako sa nastupovalo s pocitom, že sa ti tesne pred týmto duelom vlastne narodil synček? To všetko dopadlo a na ten zápas som už mohol ísť maximálne koncentrovaný. Povedať, že sme si tú kvalifikáciu neprehrali dnes, ale v tých predchádzajúcich zápasoch v Arménsku, čiže bohužiaľ mali sme to dobre rozohrať, ale nepodarilo sa nám to ukončiť. Na druhej strane, ako vnímaš? Zlomil sa ten zápas práve možno ešte v tom prvom zápase v Arménsku, kde sme prehrali potom, ako sme vyhrali doma s Macedónskom, vytretým víťazstvom v nadstavenom čase. Fantasticky sme zvíťazili v Rusku a verili sme si, išli sme do Arménska, kde sme dostali prvú facku a druhú tu od toho istého supera. Dopredu prakticky bez druhú počas mali jedinú šancu, alebo takú pološancu, čo tuším Filip Hološko strieľal a okrem toho sme nemali nič, ani štandardky, ani plak, takže tam by som mohol kritizovať jedného za druhým, pretože nechýbal vyloženie aj líder na ihrisku. Tak chýbalo to sebavedomie a hlavne chýbal mi tam líder na ihrisku. Od tých hráčov, ktorých sa to čaká, ktorí svojím spôsobom sú nejako lobovaní alebo ktorí hrajú veľmi dobre vo svojich kluboch, tak sa proste čaká, že zoberú tú zodpovednosť na svoje plecia, trošku potiahnu tú hru a mne tam dneska chýbalo a proste ten zápas myslím, že zaslúžene Rusi vyhrali a nie náhodou tá Ruská liga je aká je, myslím, že to je jedna z najfajnejších líg v Európe a bol tam 8 hráčov z Ruskej ligy v základnej zostave a hrali skutočne dobre, kolektívne, rýchlo, silní na lopte a myslím si, že v niečo sme im aj my pomohli dneska. Takže koniec je definitívne dobojované, ale ešte jeden zápas kvalifikácie tu je. V útorok nastúpime v Skopje od 19:45 proti domácemu Macedónsku. Bude to rozlúčka s touto neúspešnou kvalifikáciou, tak verme, že víťazná. Dnes ďakujeme za pozornosť, ďakujeme braťovi Greškovi. Pekný večer. No a zostaňte nám verní, zostaňte verní slovenskej televízii, nezatraťte slovenský futbal, tešíme sa na vás pri ďalších prenosoch. Pekný zvyšok večera, dovidenia.